Penzión Ferrata, Martin. V areáli penziónu Ferrata na vlastnom pozemku o výmere 484 metrov štvorcových ponúkame na predaj zariadenú trojpodlažnú 6-izbovú chatu. Prvé nadzemné podlažie pozostáva zo zádveria, kúpeľne so sprchovým kútom, samostatného WC, veľkej haly s kuchyňou. Na druhom nadzemnom podlaží sa nachádza veľká obývacia miestnosť s východom na balkón a na zastrešenú terasu, spálňa, kúpeľňa so sprchou a WC. Na treťom nadzemnom podlaží sa nachádzajú 4 samostatné spálne. V prípade záujmu o viac informácií nás neváhajte kontaktovať.